Červené? Červené. Dobre. Milanko, nie, ty špiecháš. Prečo som tu? Prepáč. Ja idem prvýkrát na tejto strane. Prvýkrát? Hej. Krásne. Víc mokré tričko bude. A kde vás zmizli chalani? Ktorých máme? Peťo, nie? Už sme ich raz porazili? Sme si mali dať tú borovičku. No, tak, s tým Red Bullom. To bude príčina pre hry. A ležíš tam do večera. Ale šťastný. Krásne. Peťo, tá nová strana je zase ťažšia. Čo mi k tomu povieš? Nič, radšej. Sme menšina, hej? Už sa rozmýšľam na tom pravou stranou. Sorry. Pivo. Už som unavený. 4 dlhé, 10 Pekne sa mi usmejte. Ježiš, to som vôbec Chápem, prečo teraz nemôžem hovoriť. Počkaj, a prečo som... Počuj, som sám na ľavej strane, môj milý. Ja som bol tak minulú jazdu. Wow. Ručnú. Náš človek, nie? Áno. Krásne. Milanko, čo je to? Tak som zdravil, ne? To ideme až sami? Teraz máme zabrať a vyhráme. Nie je ten oný, čo to odpíska. Pomeň, Svetlica, ideme. Nie, ale... Bubenička ešte na mňa nahnevaná, že som nestiskol hlavu. oného kormidelníka. Jo, dobrého? To je ten, čo nás včera trénoval. Jako je to? 4 dlhé, 10? Áno. 10 rýchlych, krátkych. 10 rýchlych, nie krátkych. Tak ale aj krátkych. Ďalších 10, A potom až do konca. Ďalších 10. No, týchto som si nevšimol všetkých. Tak som myslel, že budeme prví, asi nie. Že beriem späť tých sráčov. To vyhráme, ich rozbijeme. To môže byť v červenom, chápeš? A to vidno už podľa tých úhorov, že oni sú zohraní. No, ale však tam je všade viac chlapov ako báb, si treba uvedomiť. Všade je tam viac chlapov ako báb. Áno. No, Milan, týchto drevorúbačov dáme. Milanko, začneme na 100%. Podľa báb. Podľa báb. Podľa predných musíme. Ešte sme s vami kočky nešli. Hlavne, aby nám to ohľadilo. Trošku dopredu.
Aj skimáka. Viete čo? Kde majú ten motor? To bola chyba. Jak sme to pokašľali? Kde sa stala chyba? Milanko. Neviem. Či to musím zanalizovať? Pivo. Ja hovorím, toho eskimáka dáme. Som videl, ten vzadu vôbec nepadol. Tretíve ideme zase. Že nejdeme. Ideme zase? Asi ideme na ľavú stranu teraz, no.